Čaute, vítam vás pri ďalšom videu a dnešné video bude o zážitkoch. Zážitok je udalosť, ktorá sa stane zaujímavou. Nie je to niečo, čo sa len stalo. Je to niečo, čo ste zažili a budete si to určite pamätať. Či už to bolo zlé alebo dobré, ale určite nezabudnutelné. Dnešné video ale našťastie bude iba o tých dobrých zážitkoch, ktoré som zažila v posledných dňoch. Prvá udalosť, ktorú som zažila, bola jazda na motokárach. Už veľmi dlho som tam chcela ísť a zrazu len tak spontánne, že o 10 minút pred motokárami, no tak som išla. Ja budem natáčať túto zakrutu len. Keď jazdíme my, každý darmo šlap minču. Teraz by to nejak mohla seknúť pekne. Shit, to sa nahráva aj zvuk. My pomaly púšťam. Nie. Cítim sa byť slobodný, keď jazdíme my, každý darmo šlap minčuje. Lebo jazdí To dáš, bad boy! ťa miluje. Keď jazdíme my pomaly púšťam. Niekedy spontánnosť ešte viac pridá za tom, aby to bolo nezabudnutelné. No a udalosť bol lyžiarsky. Bolo tam najviac super, ako len mohlo byť. Tu prichádza druhý faktor nezabudnutelnosti do hry, a to ľudia, s ktorými tento zážitok zažijete, ktorí pri lyžiarskom boli tí najlepší, akí mohli byť. Mimo svahu som moc nenatáčala, takže budú to len zábery zo svahu. Predposledný 8. obrovský slalom tejto sezóny. Keď by som mal porovnať rozdiel jazdy Brignone a Eddy Marie Brem, tak všimnite si nižšie položenú pániev. Tretí zážitok, ktorý je už posledný, je Brno. Ak sledujete môj Instagram, tak si určite všimli spamy odtiaľ, ale no čo už. Bolo to celkom spontánne, takže prvý faktor splnený. Bola som tam s mojou sestrou, takže druhý faktor, teda že zažijete tento zážitok s tými najlepšími ľuďmi, tiež splnený. A naraz prichádza tretí faktor. A to, že to zažijete prvýkrát. Väčšinou, keď zažijete niečo prvýkrát, bude to pre vás to nezabudnutelné. Jednoducho, keď niečo zažijete prvýkrát, tak si to určite budete pamätať, aj keď nemusí to vždy byť to najlepšie, čo ste zažili zo všetkých razov, čo ste tam boli, alebo čo ste to zažili. No, prejdeme naspäť k Brnu a to, čo sme tam robili. Prvé video z Brna! Celú cestu sme sa terigali s pokazeným kufrom, lebo hneď ako sme nastúpili do auta, sa nám pokazil. Na tomto videu môžete vidieť, ako som prvýkrát vstúpila do šaliny a označila si lístok. Teraz vyzerá, ako keby som bola nejaký čierny pirát, ale nemyslela som to tak, že prvýkrát som si označila lístok, ale že celkovo prvýkrát som vstúpila do šaliny. Krásny výhľad z Brna, nazvali sme to Slavín, lebo nevieme, ako sa volá tá vec, ten pomník, čo tam je. Kráčame spolu ako také dve hrdličky. Uvideli sme nejakú fontánu, teda fontána, ktorá nefungovala, tak som to hneď využila a tvárila som sa, že som nejaká socha. Och, aký romantický západ slnka. Zbehli sme do katedrály svätého Petra a Pavla, aby sme mali aj nejaké zážitky z pamiatok. Pamiatky nás potom omrzeli, tak sme skočili do obchodov. Takže vidíte, aký umelec zo mňa je, asi predám toto moje umelecké dielo. Ako nakresliť zajaca. Už iba doľadiť pár detailov. Pod Spielbergom sme našli jedno ihrisko, tak sme sa na chvíľu zdržali a pohrali sa. Zaspomínali nás na staré dobré detské časy. Staré dobré detské, ak je aj toľko prídavných mien. Večer išla moja sestra za kamarátmi, samozrejme ja som išla s ňou a mala ísť na jeden ples. A
ale zabudla si lístok, takže som sa musela naspäť vrátiť na Interact a nájsť lístok a vrátiť ho samozrejme. Ja som sa len tešila, lebo som mohla ísť sama Brnom v šaline a bolo to pre mňa, že už môžem ísť naozaj sama, že som toho hodná, aby som išla sama šalinou. Dvere, otvorte sa! Lístok už máme, woohoo! Domov som išla večer s nejakým chlapíkom, mladíkom skôr a po ceste som trošku zaspala. Nemala som to v pláne, ale bohužiaľ stalo sa to. A už sme boli v Trenčine a on mi len zrazu sa otočí na mňa a že tak niečo mám vyhodiť, že som mal tak trošku zobudil, ale to nevadí. A zrazu len, že kde tu sme, už sme na Slovensku? No už sme v Trenčine. Ježiš, fakt, to prasa. Takže trošku som tak zaspala tú cestu celú. Takže to bol celý môj zážitok z Brna. Prečo som vlastne natočila toto video? Aby ste svoj život len tak neprežívali, ako také rybky. To asi nebol najlepší nápad. Vzhľadom na moje bývalé video, ale okej. Cieľom tohto videa je, aby si hneď a zaraz vybehol z domu a zažil niečo, na čo naozaj nezabudneš. A ak práve teraz nemáš náladu, nevadí, stane sa to na budúce, nemusíme to predsa s tým zažívaním nejako hrotiť. Tak sme na konci tohto videa, dúfam, že si ťa trošku namotivovala, aby si naozaj niečo spravil. 1, 2, 3. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa!